Potom vás poprosím trošku viac na ten mikrofón, tak toto je absolútne ideál. Aj to stotnem, keď bude treba. to zas... V prospech veci. Vy keď prídete na ten sever Slovenska, prídete, ja neviem, do Popradu, do Žiliny, do Kežmarku, alebo tak, tam na vás ľudia ako pozerajú? Najprv veľmi čudne. Ja poviem, že to sú tie fúzy. Keď ma, áno, tak to je jedine, čo ma spája so súčasným prezidentom, že aj ja mám fúzy, ale všetko iné. Potom. Keď sa niekto pýta po slovensky, odpoviem po slovensky, keď po maďarsky, a nikto nemá s tým problém. Takže tam dávať aj halušky, aj halásle. Samozrejme, aj to sú mi obľúbené jedlá. Aj Slovenky sú dobré. Ale Maďarky majú, no tak to sa nedá povedať, ale no tak ten temperament tam je. Dobré, štiplavé, maďarské halásle, tak to je ono. Ale dobré halušky, ale iba dobré halušky. Iba dobré, také, jasné. No tak tie, ktoré... Nie, teraz, nie také fejkové. Jasné. Pásničku nejakú si nepamätáte? No, samozrejme, že viem. Fakt? Aj vám, samozrejme, že to nie som dobrý recitátor, takže dovoľte, aby som to. Teraz to nepoužil, lebo nechcem, aby ste nemali poslucháčov. 55 máte? Áno, mám 55. Vyzeráte veľmi zachovalo. A keby to povedala nejaká žena alebo šarmantná, tak to by som bral. Keby som vedel pekne recitovať ako moja manželka alebo moje deti, text ovládam, to nie je ako vybrané slová, kľúči poničam, tak to je, stále mám v hlave. Vyzeráte veľmi dobre, teraz som zahážený. Áno, už sa mi oplatilo sem prísť, také niečo počuť, no tak. Ale viem aj po rusky som sa naučil. Fakt? Aj to tiež nepoviem. Skočil bystrým skokom do Jelšiny nad potokom, našiel on tam starú ženu medzi krovi bučupenu. Mám trému.